Poď, ukážem ti, ako si brúsim wolframové elektrody. Používam na to flexu, diamantový kotúč určený na brúsenie týchto wolframových elektród, takisto šrubovačku. Ihlu som si už vopred nasadil, keďže jednou rukou nahrávam a je to ťažšie s oboma rukami. Čiže jednoducho len si zapneš flexu a už len priložíš jemne zapnutú šrubovačku s elektródou na kotúč. Ja sa väčšinou snažím nabrúsiť si elektródu pod týmto cca 50-60 stupňovým uhlom, ktoré používam na kryciu vrstvu, a potom mám také ostrejšie, ktoré sú cca po tých 20 do 30 stupňov nabrúsené a tie používam na koreň. Lepšie sa mi to takto zvára. Tu už môžeš vidieť výsledok. Tú ľavú elektródu používam na výplň a kryciu a tu vpravo na korene. Ak ťa ešte niečo zaujíma ohľadom elektród alebo celkovo ohľadom zvárania, kľudne mi to zanechaj v komentári. Čau.